marhuľky. 10 ich kvitne, není ešte koniec apríla, máš za chvíľu a 10 kvietkov, no. Budú pekné, keby boli. No, tu bola broskyňa. Vieš, koľkokrát mala? Zo 5 razy, aj po 10, aj po 15. Dúfam, že z toho zadu čierneho mraku, že aspoň príde dážď. No, keby som nebol polieval, tak ani tie tulipany nie sú pekné, ale máš tu aj fialové. Ale vidíš, tam sme mali 10 plných červených a už sú len 2. Alebo je to pekné, keď to bude. Kde? No však je, ale neviem, tu nevyzerá ani jeden taký. Tu máš lalí, 2 biele. No, 2 biele lalie. No. A tieto rúže, niektoré asi sami z nás aj povymrzali ako každý rok. Aj to, budeme sa, no, musí sa starať. Ako sa staráš, tak máš. No, tak aj tu budú. Tam aj 2-krát do roka kvitnú, lebo majú možnosť. Postriháš a urobíš. Ale čo to majú tie vinice, také celé políčka, tak to ešte je také o ničom, to len smej a jeden sonárik má. Tak nám ide aj orgovan kvitnúť, má krásne tieto, no ho treba popoliať, zliať. Podľa by chcelo riadne pršať do zadku. Čo? To je italianské, to je indické. Na indické, no tak sa presťahujú do Indie a pestujú v Indie, no tak čo? Indické, musí to byť